Vítam vás u dnešného videa Cookies, no a dneska ideme hrať 99 Nights in Forest. Áno, ja viem, že tu nemám žiaden level, ale ja to viem hrať, pretože ako viete, ja mám veľa účtov a toto je môj tajný účet. Takže vám ho ukážem iba na video, čiže takto sa volám a to je jediné video, na ktorom som ukázala, ako sa volám. Môžem to vidieť ešte na iných a to je môj tajný účet a potom mám ešte inšie účty normálne a na jednom z nich to mám dobre vymaxované, ale teraz to budeme hrať na tom tajnom a my si ukážeme tento Secret Achievement. No a ja viem, že už ste ho videli, ja som to videl na jednom šorte od jedného takého Angličana, potom to natočil doktor Tomio a teraz to natočím ja. Takže, no, budeme na to potrebovať, no ono, ja vám to tam vypíšem hore, kde. Vy to tam uvidíte na obrazovke. Takže potrebujeme, no to budete mať hore proste a ja to idem zbierať. Si to mám prepočítam v tom craftingu. A dajte prosím like, odber, nech máme tých 80 odberateľov, prosím. Toto... Dobre, vieme. No, za chvíľu si zoberieme level. Teraz hlavne nešprintovať. Bum, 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 bum. Poď. Tak, teraz si zoberiem toto. A potom budem teraz hlavne jedno železo. Aby som to mal. Tu dáme sem. A ideme za jedným železom. Uhlie, yes. Dobre, zoberieme si uhlie. A dáme to tam. Tak, a máme upgrade 2. 2, ne? Hej, 2. Tam už vidím tamto, tak tam idem. Tamto neviem, čo je. Ale predtým, keď ešte nebol update zimného toho bioma, lebo teraz tam dačo do zimného bioma pridali, v lete tam pridali sovu, tak v ďalšom videjku sa na to môžeme pozrieť. Ale keď tam ešte tá sova nebola, tak my sme boli v zimnom biome. Dobrá sekera, to mi pomôže. Veľmi, no. Ale nebojte sa, natočím to. A natočím to s špeciálnym hosťom Janik 40X. Takže máte sa na čo tešiť. Už to ide 3 minúty. Sranda. Pleky sa nám budú hodiť. Potreboval by som ešte jeden plech. A budem spokojný. A ten plech môže byť hore. Jasnečka. Tak to máme vyhraté už. Toto je achievement. Vyhratý. Prosím, že tu bude. Dobre, zoberám sa len tak. Dobre. Tu môžeme ešte obísť. No dokonca ďalší. To bude rýchlejšie, než som si myslel. A prvá noc. Tak ne. Ďalší. No už mám full. No, prvú noc by nemal útočiť, tak to zoberám cestou. Nie je jedno campfire teraz. Tam poriešime za chvíľu. Hlavne môžem svietiť. To viem, samozrejme. A vyťažím strom a... To čo bolo? Ten zvuk som v tejto hre ešte nepočul. No, ideme tu urobiť. Aha, tak to ešte nejdeme. Čo tam stojí? Ja samozrejme, že viem, že tam má stať teraz. Toto vyťažiť.
A 1, 2. Toto spálím. No a to by sme mali, čiže teraz už len doplním toto. A urobím toto. A teraz jedno toto. Tak, teraz keď to mám, položím si to tu. No a ideme na to. Takže teraz urobím bum, bum, bum. No a tak to budeme opakovať. Bum, bum, bum. Nejlepšie v tom stať, heje. Bum, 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 bum. Bum. Tak, a to by bolo všetko. No tak čaute.